Legenda o Carterovi Bailovi. Burcujúce 20. roky sa stali pre celú Ameriku iným obdobím, keďže ekonomika zaznamenala obrovský prepad. Depresia sa prejavovala v každom odvetví ako kameň. A jej dopad pocítili rodiny všetkých tried. V celom meste Hoover Hills v okolí Riverbendu žil jeden muž, ktorý sa napriek všetkému zdá prosperujúci. Carter Bail. Majster manipulátor s kreatívnymi spôsobmi vymáhania svojich dlhov. Osvietenec, vynálezca pálenky menom Mesačný svit, ktorý sa špecializoval na svoje remeslo. Bol záchradcom pracujúceho človeka a diablom kazateľom v meste. A poskytoval jedný z najlepších kukuričných likérov v tejto oblasti. Ak nepoužíval svoj strieborný jazyk na to, aby sa dostal s problémov, nikdy sa nebal zašpiniť si ruky, keď išlo o peniaze. A veľa obchodcov vedelo, že sa nemajú motať s Carterom, pokiaľ nemôžete zaplatiť. Keďže bol Carter podnikateľom, mal niekoľko destilačných prístrojov šikovne zamaskovaných pred zákonom a v noci ste mohli vidieť kúdoly dymu, ktoré prenasledovali nočnú oblohu, keď pripravoval svoj nápoj. Jedného dňa, keď Carter vymáhal svoje dlhy v meste, vtrhla po polnej ceste žena s červenou tvárou ako hlavné zbrane po výstrele. So slzami hnevu, ktoré stekali po tvári, kričala na Cartera, aby sa jej odhalil. Keď vyšiel von, prirútila sa k nemu, pričom zdvihla ruku späť a z celej sily ho udrela. Môj chlapec kvôli tebe už nikdy neuvidí. Včera večer sa zatúlal do lesa a domov sa vrátil voniajúci ako olejová lampa. Nuž, madam, zdá sa mi, že by ste mali svoje dieťa sledovať trochu bližšie. Je škoda, že už nikdy nebude môcť nič vidieť kvôli vám. Carter Bail. Možno ste tu nechali oklamať zvyšok týchto ľudí, ale viem, že nie ste nič iné, len podvodný zlodej. Vaše dni sú spočítané, predávač pálenky. Pamätaj moje slova. Skríkla, keď sa natiahla na jeho hlavu a vytrhla mu niekoľko kúskov vlasov. Hoci bol zmetený, nepremýšľal o jej činoch a považoval to za opovrhnutie ženy. Okrem toho mal na starosti dôležitejšie veci. Neskôr v tú noc odišiel do lesa starať sa o svoje destilačné prístroje. Boli tam tri strategicky rozmiestnené. Bežali len dva, naraz. A jeden nechal v rezerve, pre prípad, že by Johnny Law náhodou narazil na jeden z jeho ukrytov. Múdry obchodník bude mať vždy záložný plán. Keď prikladal do kotla, myslel na tú šialenú ženu. Keď plamene začali stúpať a on na chvíľu stratil mysel, začali ho premáhať pocit viny. Žeriacemu uhlíku sa podarilo uniknúť z plameňov a pristal blízkosti jeho ingrediencií. Rýchlo sa vrátil do reality. Keď jeho spotrebný materiál začal pohodcovať oheň, rýchlo hľadal niečo okolo seba a vyhlasil plamene, ale už bolo neskoro. Vedel, že by ho určite tie plamene pohltili, ale ako náha dosiahol určitú úroveň, pohasol. Carter, vystrašený, neveriacky padol na kolena. Prešiel si prstami po vlasoch a cítil, kde má vytrhané vlasy a svitlo mu. Tá žena. Utiekol k svojmu druhému destilačnému prístroju a videl, že všetko je stále nedotknuté. Boli tam všetky jeho ingrediencie, plamene boli rozpálené a zdalo sa, že všetko je v normále. Aby sa upokojil po nedávnej traume, rozhodol sa okoštovať zo svojej tvorby. Vzal naberačku a chystal sa dať si trocha do úst. Keď si však naberačku naklapal do úst, videl, že sa mu tam valila len čierna slízka žlč. Zatiaľ, čo v návale zúrivosti plul a kričal, chodil sem a tam a premýšľal, čo urobí s chuťou čerstvej vody na jazyku. Bol už po polnoci a trvalo by mu mesiace, kým by dal dokopy materiály na prestavbu a vyčistenie toho vraku za ním. Nezostávalo mu nič iné, len skúsiť vyrobiť novú arku. Keď prišiel k svojmu poslednému destilačnému prístroju, ešte stále plul žlč. Popálený a otrhaný muž vytiahol nôž, aby otvoril vrecie s prísadami, ktoré ležali pred ním, ale obsah vo vnútri ho priznútil vyskočiť z kože. Keď čepel rozrezala prvé vrece, z diery sa začali plaziť pavúky a červy a predierať sa po jeho paži. Odhodil ich, rýchlo cúvol
a narazil do malej postavy. Ahoj, Carter, povedal ženský hlas spod mavého plášťa. To si ty, zakričal Maval nožom. Drž sa odo mňa ďalej, vykuchám ťa. No tak, to nie je potrebné, povedala a mávla na neho rukou, ktorá odhodila nôž do lesa. Vieš, Carter, musím myslieť na to, čo si povedal. Na to, že môj chlapec už zase nič nemôže pozerať. Naozaj je to hanba, povedala, keď mu začala kráčať. Úlohou matky je vždy chrániť a starať sa o syna. Drahý Bože, čo chceš urobiť? Plakal a triasol sa so slzami v očiach. Vrátim mu, čo si mu vzal. Skríkla do noci, keď je z očí začala žiariť červená. Vietor sa zdvihol do zavíjania a lístie začalo krútiť vo výchrici, čím sa vytvoril vír taký hlasný, že celé mesto na chvíľu ohluchlo. A potom nastalo ticho. V mesačnom svite bolo ticho tak pokojné, že ani kostolnú myš by nebolo počuť. Nasledujúci deň Cartera Bela nikde nenašli. Skontrolovali jeho chatrč, lesy a dokonca aj niektorých jeho dlžníkov. Ale nikto ho nevidel. Ani o ňom nepočul. Hovorilo sa, že sa rozhodol vynechať mesto vo vagóne smerujúcom na juh, aby si vyskúšal chuť svojho mesačného svitu. No onedlho sa stal vzdialenou spomienkou, na ktorú mnohí čoskoro zabudli. Bol však malý chlapec, ktorému sa zázračne vrátil zrak po tom, čo oslepol. Žil šťastný a normálny život ako väčšina malých chlapcov. Ale keď sa jeho matky pýtali na názor, na tento zázrak, povedala, že to nie je nič iné ako odpoveď na modlitbu. Ako by dostal úplne nový pár očí. Čaute, ďakujem, že ste dopočúvali až sem. Dúfam, že sa máte dobre. Všetko klape, ako má. Pomaly nám ide leto, aj keď tu v Belgicku to nevyzerá, že teploty dosahujú nejaký maximum, ale dá sa sedieť vonku. Niekedy, keď na to máte čas a nie ste stále v robote ako ja. Práve nech sa vám darí vo všetkom. A taktiež ďakujem Sheltonovi Fisherovi za anglickú verziu. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čaute.